V ďalšej časti tréningu si uvedieme príklady neobvyklých obchodných operácií, čo sú z pohľadu AML potenciálne rizikové situácie. Neobvyklou obchodnou operáciou je úkon, ktorý nasvedčuje tomu, že jeho vykonaním môže dôjsť k praniu špinavých peňazí alebo k financovaniu terorizmu. Pozrieme sa na konkrétne situácie, s ktorými sa môžete stretnúť v praxi. Klient vyžaduje neobvyklé podmienky na trhu. Ak klient koná zdanlivo nelogicky, navrhuje podmienky, ktoré sú pre neho nevýhodné, alebo sa podozrivo ponáhľa, môže ísť o rizikový prípad. To, čo sa na prvý pohľad môže zdať ako rýchly a výhodný obchod, môže byť v skutočnosti pokusom o pranie špinavých peňazí a môže mať nepríjemné následky pre predajňu a dílerstvo. Príkladom neobvyklej obchodnej operácie je aj keď klient navrhuje refinancovanie bez predchádzajúcej dohody. Najprv kúpi vozidlo a potom požiada o financovanie. Prípadne ak žiada o odkúpenie vozidla za neobvyklých podmienok a zjavne nekoná s náležitou starostlivosťou. Ďalším príkladom je aj skutočnosť, ak predmet financovania nie je v súlade s podnikateľskou činnosťou klienta alebo rozsah investície je neprimeraný rozsahu podnikania klienta, prípadne jeho finančným pomerom. Za neobvyklú obchodnú operáciu považujeme aj situáciu, ak je sporná využiteľnosť predmetu leasingu na podnikateľské účely klienta. Napríklad, ak majiteľ malej vidieckej reštaurácie žiada o financovanie zájazdového autobusu. To síce nemusí byť v rozpore s pravidlami AML, ale určite nás bude zaujímať, či má primeraný podnikateľský plán a aký je pôvod zdrojov, ktoré chce použiť na financovanie. V prípade ručenia, ktoré poskytujú tretie strany, za problematické považujeme to, ak tieto nie sú v žiadnom zjavnom vzťahu s klientom a motív, prečo chcú ručiť, nie je jasný. Prípadne, ak ručiteľ vstúpi do obchodného vzťahu bez predchádzajúcej dohody s Mercedes-Benz Financial Services a realizuje ručenie, to znamená začne splácať splátky za klienta. Neobvyklé je taktiež, ak klient nevykonáva reálnu podnikateľskú činnosť. Ďalej si uvedieme príklady neštandardných finančných transakcií, ktoré môžu byť považované taktiež za neobvyklé obchodné operácie. Ak klient zaplatí viacero splátok vopred bez uvedenia objektívneho dôvodu alebo v neobvyklom rozsahu, bez toho, aby požiadal o prepracovanie zmluvy. Bolo by prirodzené očakávať, že klient bude v takomto prípade požadovať úpravu výpočtu a zníženie celkového preplatku. Ak klient žiada o vrátenie finančných prostriedkov, ktoré akože omylom previedol na účet Mercedes-Benz Financial Services a žiada ich vrátiť na účet tretej strany. Ak klient trvá na platbe v hotovosti, hoci tieto Mercedes-Benz Financial Services neakceptuje. Za neštandardné považujeme taktiež, ak klient požiada o predčasné ukončenie zmluvy, krátko po jej uzatvorení, a to bez objektívneho dôvodu, alebo ak klient predčasne ukončí zmluvu a platba sa uskutoční z účtu tretej strany. Ak klient žiada, aby bol preplatok vyplatený na účet tretej strany, alebo ak klient bez udania vierohodného dôvodu uvedie bežný účet, ktorého majiteľom je iný subjekt. Prekážky pri identifikácii klienta môžu byť taktiež považované za neobvyklú obchodnú operáciu. Napríklad, ak sa klient odmietne riadne identifikovať, neposkytne požadované informácie a dokumenty. Taktiež, ak máme pochybnosti o pravdivosti údajov, ktoré klient uvádza, informácie obsahujú nezrovnalosti, alebo máme pochybnosti o pravosti identifikačných dokladov klienta alebo informácií, ktoré nám poskytol. Taktiež, ak klient vyžaduje uzatvorenie zmluvy na tretiu osobu, tzv. Bieleho koňa, ak zastiera vlastnú identitu alebo identitu konečného užívateľa výhod.